Čileku vám ukážu, jak piestují ryby. Takto. Taktici bola amatérska skupina, ktorá mala profesionálne parametre. Taktici znamenali vypredané sály. Ja by som neutekol, keby tam bola sloboda, ale keď som prekročil tie hranice, tak keby kameň zo mňa spadol. Taký pocit, keď sa niekto na vás pozerá, že to cítiš, ale ho nevidíš. I never were big spender, always sitting home. You have different habits since I'm gone. Ináč to teraz vymýšľam. To. Všetky veci od nás sa skonfiškovali, zošrotovali, nejaké kúsky sa našli a chceli totiž to zničiť existenciu taktikov, ale asi sa im to nepodarilo, lebo my sme stále živí. Tak keď sa dívame na skeptické dnivo nášho synchronizmu, zistíme, že naša sensibilita je založená na perspektívnych motivách a preto sa môžeme začať baviť na tému taktici. Welcome to New York! Ja osobne si myslím, že na to treba okolnosti, na to treba aj odvahu, aj príležitosť, aj proste presvedčenie, že toto sa dá opustiť. Bola to recesia, pretože my sme boli takí, že chceli sme niečo iného a chceli sme dokázať niečo iného, čo nikto iný nedokázal, a chceli sme ukázať ľuďom, ako by sa to dalo spraviť. Toto je historický Stratocaster, ktorý má veľmi, veľmi dlhú históriu. Je to gitara, ktorú by som nedal nikomu za nič na svete. Prešla so mnou všetky dobré a zlé časy. A bohužiaľ, je to jediný inštrument, ktorý sa zachoval z našich slávnych časov. Už ju moc nehrám, lebo je tam určitý problém s ladením. Ale sentimentálne, to je asi najlepšia gitara, čo mám. Prešiel som celú Ameriku, ale mám rád veľké priestory. Na východe to všetko zahľudené, tuto sa ho pozriem a mám absolútny kľud. 25 km od Vegas, odídem od rodiny, od celého stripu, od všetkej muziky a tu si sadnem a kaktusy, prach, divé sobáre a ja. Tak asi ja som tá, čo som na vine, že Vlado je muzikant. Pretože som chodila s Leom Grožajom a to bol brat, starší brat Milana, ktorým to bol vlastne klavirista, že, s Vladom. Tak sa Vlado v podstate zoznámil s muzikou a počul hrať to jeho brata na klavíri a povedal si, že musia on tak hrať a celé leto sa zavrel a skúšal doma, hral v kuse. Zapršaná Bratislava. Stojíme tu pred V-klubom. Náš odrazový mostík. Bratislava ma všetci poznali pod menom Čmelák, lebo som bzučal a chodil z kvetinky na kvetinku.
Ale v Las Vegas som dostal prezivku a jazzy, lebo všetko z jazzu viem. A zmením aranžma, niekedy zmením aj akordy z Malovi do Durovi. Kapela bola Jožo Lacená, Ďuro Bartovič, Vlado Turčan a ja. No a to bol taktik, lebo nemohol som si nehať tik-tak, a keď som to vymyslel, tak bol taktik, tak OK, tak taktik. To by sme boli študenti, my sme mali takú kapelu študentskú. A hrali sme na Mlynoch, bol jeden klub, vysokoškolský klub. A hrali sme jedného večera a Vlado prišiel a Vlado nemal kapelu, s kým začať a tak ďalej. Som stretol Milana Grožaja, ktoré poznám od malička, lebo mali chatu vedľa nás, sme chytali ryby v Bodíkoch. No tak Milan hovorí, že má takú kapelu mladých, doj sa pozrieť, sme hráme na Mlynskej doline. Tak som išiel na Mlynskej dolinu a som sa veľmi nasmiel, bol srandovný, boli plný energie. Keď sme my začali spolu hrať, tak sme nechceli ísť od toho ďaleko, lebo predsa na Vlada poznali ako ľudia pod tým, že hráva v tik-tak a v taktik. To bolo ako podľa tých cukríkov, napačne. Slovo dalo slovo a zrazu sme boli taktici. Mám bielý šál a smoking zárovný. Ja som sa s tým zoznámil v bratislavskom V-klube a jeden jeho koncert som bol pozvaný. Išiel som si to vypočuť, sa mi to páčilo, lebo to bolo úplne iné. Bol to taký recesistický ventil. Tuším, že som bola, niekde som bola, vo Večku sme boli. A ja bola som na záchode, vyšla som zo záchoda, on tam takto stál. A hovorí, v piatok o 7:00 Carlton, a to bolo celé, čo povedal. Či ma upútal, lebo bol taký smooth, ja neviem, jak sa to povie. Bol veľmi good looking, dobre vyzeral. Baby na ňoho leteli, jak bláznivé, hovorím, niečo musí na ňom byť. Musím to ja zistiť, čo to je. Tak som to zistila, čo to je. Hovorí, však príď ku mne, bude žúr, tam zahrám na klavíri a vyberieš si niečo. Tak som prišiel, tie žúry tam boli permanentné, lebo jeho život v Bratislave bol, dá sa povedať, permanentný žur v byte v centre mesta, blízko vysokoškolského klubu. Ježiš Mária, same party, slopali sme, same partie boli, nikdy na to nezabudnem, došiel môj svokor a otvoril, my sme mali takú, jak sa to bude po slovensky, zastav to na chvíľu, jak sa to povie, kde tam máš konzervy? Špajzu, otvoril a vyletelo asi 100 fľaš vína prázdnych. Boli to také happeningy, na ktorých Vlado hral na klavíri alebo púšťal magnetofónové pásky a hovorí, no toto by mohlo byť o Texaskách. Všetci stoja tam pred Tuzexom, zháňajú bony, chcú si kúpiť Texasky. Nikto bony nemá, ale všetci majú Texasky. Takže taký je refrén a urob. Ja to mám v takej jednej hromade, akože v podstate ja keď vnímam Vlada a taktikov, tak pre mňa to bolo jedno obdobie života, kde som v podstate skoro pol roka u Vlada býval. Videl som ten jeho spôsob života, ktorý som videl aj v jednej pesničke. On ráno v pyžame stál a okamžite za klavír a toto ma napadlo a toto skladám a toto budeme nahrávať. Boli sme mladí, úsmevy, dievčatá nás mali radi. A bolo to tam! Išiel som robiť na stavbu železníc. Dostal som lopatu, mám stále hlad. To bola prvá kapela, čo vlastne zrejme predpokladám, že splňala ako kritérie, čo ľudia chceli mať.
som v podstate všetky témy musel rešpektovať, ktoré on stanovil dopredu. On povedal názov, on povedal slogan a ostatné som potom spravil ja. Takže pre mňa to bol taký krásny odľahčovací deň, keď som si sadol k tomu a začal som to písať a robil som mu to veľmi rýchlo. Jemu sa to páčilo, že on mi dal večer pesničku a ja som za dve hodiny zavolal, že však už to máš hotové. My sme s Ľubom veľmi úzko spolupracovali. Jeho texty vždy mali hlavu petu a dobre sa to aj spievalo, dobre sa teda na to robila muzika, takže Ľubo Zeman bol taký, ako ktorým sme najviac spolupracovali v tomto smere. A na jeho koncerty chodili aj tí Monterkovi ľudia. Fakt, akože keď on začal spievať, išiel som robiť na stavbu železnic, tak v tej sále si videl, že tá klientela tam na tých železniciach aj naozaj bola. A takisto ho poznávali ľudia v bufetoch, lebo on na tú tresku chodil. On počúval, čo tam hovoria, on s nimi jedol, s nimi pil to pivo. My sme urobili tie príležitosti pre talenty, kde sme ako veľké talenty to vyhrali. Čo to znamená, neviem, ale to otvorilo dvere. Dneska, miesto už viem, srdce ma bolí, spať nemôžem, mám smutné ústa, som ako mým, nočky sa dívam, nič nevravím. Bolo plus, že ľudia si žiadali vlastne, ak kde som chodil niečo vybať. Jej, a čo taktiko, nezavoláte? No tak dobre, tak potom ja som išiel za Količom. Jakože dobre, tak vládno, tak mám tu nejaké pre vás kšefty, sa tu myslím aj dneska hovoril, to je že kšeft, vystúpenie. No vlastne sme išli na šnúru, ale všade bolo nabité a 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 a chodilo to všade, bolo plné. Tým, že on robil prvé nahrávky s Jožom Krajčovičom z televízie v štúdiu, tak vznikla taká myšlienka, že keď tu nahrávame a tu je záujem o naše pesničky, tak si urobme kapelu SZM STV. Tak sa aj stalo, že zriadili normálne takýto kultúrny stánok, ktorý sa volá Taktici STV SZM. Tým pádom sme boli ako televízna kapela a náš manažer Stanley Velický to tak využil, že chodil po hrom a hovorí, pozrite sa, to je kapela Československej televízie. A pod kým je Československá televízia? Pod stranou z komunistickej strany. Tak vlastne to je komunistická strana. Tak tým pádom vybali strašné peniaze a kšefty. No ale im to bolo jedno, keď to na papieri faktúru vypísali, bolo to podložené, 10 000, 12, nebol problém. Vlado sa postavil za mikrofón a tam sa strihalo, len keď sa pomýlil v texte, tam ako v rámci melódie a tónov, tam nebolo o čom debatovať. Ako keď sa nahrávali gitarové sóla, tak Pišta nahral sólo na prvé. Nepamätám si možno ani jednu pesničku, ktorú by sme boli točili tak, a určite ani jedna nebola taká, ktorú by sme točili tak, že nahrali sme ju, to sa mi nepáči, ideme ju nahrať znovu. Nie. To čaro tej prvej nahrávky, toho súzvuku tej kapely a toho kamarátstva, akože je neopakovateľne zachytená v tých nahrávkach. Vážení taktici, skončil vám termín. Ideme totiž nahrávať ďaleko dôležitejšiu vec. Oni boli chlapci mladí, nemali ešte rodiny, nemali záväzky, tak neboli odkázaní, aby si zarobili pár korún. Oni to robili z lásky k hudbe a to bolo na tom sympatické. To bolo aj vidieť na tých nahrávkach a počuť. Slavo, ideme do troch slov, dobre? 1, 2, 3, novo. Štartný záznam. Sme pripravení. To nebolo o robote. To bolo... To sa nedá popísať. Tam jednoducho sme sa tešili a robili sme to, čo nás baví. Mňa bavilo to, že som mohol robiť na tej technológii. I bavilo to, že mohli nahrávať muziku a nakoniec nás bavilo to, že bol nejaký výsledok, ktorý ľudia prijali. Pán v bielom plášti, pieseň hrá. Pán v bielom plášti, takú vzdám. Veľa ľudí sa ma pýtali, že taktiko, že to, alebo duchoňa, nie, to áno, ale že taktiko, oni boli stále v televízii a kdekade, lebo plus bolo veľké, ako čo vlastne veľa ľudí aj na Slovensku nevie,
že Marika Gombitová spievala, myslím, roky ako s Modusom, ale nejaká hviezda nebola. A potom odrazu bola malá televízna hitparáda, to bola televízna taká súťaž. A bola tam ako Marika Gombitová, letná piesem, pesnička sa volala. Letná piesem, nemajú neoveri, neoveri. Nejak už si to nepamätám, celú tú melódiu. No práve to bola taká nejaká stávka. Na pesničku zložil Vlado Kolenič. A vlastne hrali to taktice s Marikou Gombitovou. A touto pesničku sa vlastne Marika Gombitová preskočila, vlastne stala hviezda. Len tak ako náhodou. Každý chytá vrom pod to vyúlovou oblohou. A tá pieseň má chladné kvapky miesto slov. Robilo sa Trenčí mesto módy, hovorili, není problém, zložíme pesničku, tak Trenčí mesto módy, sme zobrali text, už neviem, kto to napísal, a išli sme do Trenčína hrať. Tam sme došli, tam nás poslali nejaký vozík, aby sme nemali pištulo, pišta mu, neviem prečo, nemohol dojsť, tak náš tekne Ďuro Hidegeti, dali sme mu gitaru do ruky, tu budeš na gitaru, basu a ja som hral niečo iné. A potom na inom klipe, tu budeš na klavír, on hrá klavír, sa prerobil, že hrá klavír. My sme sa menili, ja som hral bubny, tu som hral basu, klavír, starú gitaru. Dám si dobrod habadej, občerstvím sa v stánku. Ty sa zatiaľ teš, možno, že ťa potom pozvem na kréneš. Mal som tu čest hrať aj na piáne, lebo jeden z chlapcov mal nejakú skúšku v škole, tak ma obliekli do toho. Najprv ma dali hrať basovú gitaru, ale nevedel som sa tak dobre vlniť a hýbať do rytmu, tak potom, že za klavír. takže je o tom taký záznam. No. Všaké klipy sme dali taký debilný názov, že vyhrabili nejakého neandertálca v Lade, že sa rozpustil, tam behal langošina, rozumieš, absurdná komédia. Tam behal medzi moderkami, rozumieš, mi kapela úplne hotový. Tak keď až dokopy, aké chujemi tam boli, Lán Langoše, miláčik žen, rozumieš, taký geniálne. A tie babi, rozumieš to, a tie oblečenia, karované, sprúškované, to je super. Čo to je normálne, som ho spomne, to je normálne komédia. Vlado tým, že bol vždycky iný, tak povedal, že tá líra, to sú všetko také umelé pesničky, také festivalové a že prihlásme sa ako na to z nejakou takou z reálu, proste nejakou. Pozeral som na viedenskej televízii životopis o Gershwinovi. Americký skladateľ, môj hero, ne? A tam hral ten štýl ragtime, čo bol tie prelom storočia, 20. roky, čo ja milujem. A vtedy ma napadla Máša. A urobil som vlastne ragtime z toho, a keď sme dali... Fakt tam tá predávačka, tá Máša, tie langoše predávala. My sme s ňou radi debatovali, lebo to bola taká teta, taká typická bratislavačka, tak Vlado s Ľubom proste urobili na to aj hudba, aj text. Vladovi to bolo stále ako málo, že je to síce zo života, je to festivalová pesnička, ale taká zo života, ale aj tak to je ako, že to ešte furt tam niečo chýba, že urobíme to tak, že ty budeš hrať na basu a ja budem hrať na klavír. Tak som pozeral na ňa, Vlado, ale však ja som basu v živote nedržal v ruke. Neviem ani jeden tón na tom vyľudiť. Nevadí naučiť, to bolo 2 mesiace do líry a bola to veľká sláva, som to cvičil, na to učil a najväčšia sráda bola, keď bola generálka tej líry a teraz tam fakt vážne, Gotov Orchester, to boli jedni z najlepších muzikantov ako v republike vtedy, Rockl a ja neviem, všetci tie hviezdy obrovské.
No ja som vystúpil z toho basov, no jak som buchol do strojí, tak ten bas gitar sa tak na mňa otočil, tak zobnil, on si ma pozrel, tak hovorím, tak toto je ono. Prvýkrát som hral, teda na base, rovno na líra. Usmieva sa očami, mám pocit, a ten bas sa potom máša, máša, langoše predávam, a ja ich s chuťom jedávam. Máša, máša, je tako papúšok, jej pohľad bije na dúšok. Keď sme robili koncert, na zhodu okolnosti tam bola Eva Straková, vtedy chodila s iným Angličanom, Tony Goddard, ktorý bol kedysi v kapele Paper Lace, a došli na koncert. Ne, došli sa pozrieť na koncert. No a to bolo úplne geniálne, lebo my sme vtedy mali, že suchý ľad nebol, nikto, mašiny neboli, tak Ďuri, náš technik, vymyslel, že dáme suchý ľad doval do lavora, dáme na to fén, a že budeme mať perfektný efekt, že otvorila sa opona, ale dým sa vyvalil a debil hasič vybehol a zhasol elektriku, že horí. A teraz my, čo robíš, debil, pusti toho, ne, hráme. A ten Angličan si myslel, že to je pár, akože show, že bude show. Vlado tam zubami basoval a čo. Tam viem, že akože klavirista skôr sa prekopol akože cez piano, taký ten Fender piano. Odohrali sme, bolo veľmi dobre sme odohrali, bol dobrý koncert. A hovorí, že by si chcel, či nemáme anglické pesničky, však hovorím, tak môžeme, mal som text vlastne na Pán doktor, dáte mi liek, som mal text urobený, že doktor, a čo, keď žene trávali zuby, tak som taký anglický, tak som mu to ukázal, trošku poopravoval, a v noci sme to išli náhrať do telky, do toho dubbingového štúdia, s Kráčovičom, my náspievali sme anglicky, a hovorí, že zobral to preč a my sme dnešne dá to niekde, až vybaví kšefty. A my sme tak brali, že čo to je, keca, ne? A za dva mesiace nás, že je pesnička na rádiu v Manchesteri, v Anglicku, a že chceme, aby sme došli na koncerté turné, že je predkapela pre Gary Glitter. Milo, bolo pôvodne všetko vybavené a nakoniec bolo, že vieš čo, že Stanley, že dojde ako sem náslel v koncernu, tak prišiel ako dopis. A tam bol taký, čo si pamätám, tam čas textu, že vzhľadom na to, že skupina taktici nesplňa kritéria reprezentovania socialistickej kultúry na západe, ministerstvo kultúry nedoporučuje tento zásad ako pre taktiku uskutočniť, teda tá anglická. Vtedy prišiel veľký vzdor, veľké sklamanie. Po poslednom koncerte vo Vranove som odletel z Košíc do Bratislavy. O 7. večer sme sedeli všetci pri stole v kuchyni a som povedal, idem preč, dojde so mňou. Toto sú tie falšovaný papier. Toto je druhá strana slovenskej koruny. Som zobral zelenú fixku a na korunu som to natlačil, že sa mi otlačila opačne, samozrejme. A ja podpísal som Koleniča a ideme. Keby sa náhodou na to on pozrel bližšie, by vedel, že to je blbosť, tak by sme skončili asi vo väzení. No a došli sme do Mariboru na hranice. No a vlak išiel akurát, tak hovorím, tak idem stopom a uvidíme, lebo som nevedel, jak prechádzajú. Tak som zaklopal na okna jedného pred nami, čo mali Volkswagen, či nás vezie. Takže samozrejme, čo? Že na druhú stranu. Tak na druhú stranu, tak som zakýval. Moja žena vyšla von s malým, ja som zobral kufor. No išli sme. No došli sme na hranice a ten Slovinec sme tak pozrel ten pas rakúsky a teraz pod ním boli tie naše. Pozrel sa, hovorím. Zasmial sa, že chod. A my sme začali kričať a ten chudák chlapec rakúsky nemá ani poňatie. Ten stres, vedeli sme, že keby náhodou, že čo by sa nám mohlo stať, tak v Salzburgu som sa povracala. To boli nervy. Zavolal som Dusovi, mali sme také heslo. Zase videl telefón a hovorím 45-5 a položil som.
Tak to znamená, že uvidím ťa na 45. ulici a 5. avenue v New Yorku. V podstate to bolo naše rozhodnutie, že z jedného dňa na druhý skončiť s tým, čo sme mali dovtedy, a sme sa rozhodli, že ideme žiť do Ameriky a špecificky do New Yorku. Ja som išiel ráno do školy na stronickú fakultu a oni odchádzali, teda Vlado bol už preč aj s rodinou, odchádzali Ďuso, Pišta a Stanley v jeho starej Škoda 100. A sme sa dohodli, že sa stretneme ráno na námestí 1. mája. Tam stáli pri chodníku, tam sme sa stretli, tam bola posledná rozlúčka. A ešte mi ponúkali, že podsadaj, že je tu jedno miesto voľné. My sme tam išli teda iba s Ďusom a s Pištom. Nejako. My sme mali hrozné šťastie, že na tom prechode bol niekoľko kilometrový záteraz aut, ako a tie auta sa nemali kde pohybovať. Vyšiel ten akože Joslan Čenčitlo, Slovenec, ale kto bol, nie. Došiel takto von z oného, kúkal dopredu na auta, mali bratislavské čísla, hajdem. 200 metrov za hranicami sme mali bulharské lacné šampanské, hneď sme to zapili. Chalni, toto je ono, akože teraz si prípim, že sme konečne na Slovenie, sme v Rakúsku. A teraz jeden zaklapnuté oči, druhý zaklapnuté, reku, čo je? Samozrejme, sme vedeli, že bude to ťažké, ale mali sme ten sen. Som išla pre nich na letisko, sedel na kufri, takto sa triasol a pýtam sa, kde máš bundu? Ja som si myslela, že to bude teplejšie. Ja som v Rakúsku hodil na letisku do koša. Zo dňa na deň, proste odstrihnutý, dovtedy sme boli v podstate od rána. Ja, môj deň bol taký, že o 6. som stával, o 7. som po škole. O 2. o 3. keď bol po škole, tak sme išli nacvičovať do večera do 9. soboty, nedele, buď boli koncerty, alebo štúdiu sme nahrávali. Takže to bol neustále proste jeden proste kolotoč. Proste stále sme boli spolu, stále sme a zrazu zo dňa na deň strich a nevieš, čo máš vlastne robiť. Voľný časom všetky tvoje dovtedajšie záujmy padajú. Ľudia, o ktorých si sa opieral, sú tu není. No bolo to také veľmi, veľmi zlé. Mali sme nejaké šance, ako celkom dobré, by som povedal. Sme dokonca, ten bol jeden klub. Club 80s, na 86. to pamätám stále. No a došiel, v tej dobe bolo nové CNN, tak prišlo CNN robiť interview s nami, lebo to bola rarita, že kapela z východnej Európy. Most of us don't know what Czechoslovakian music sounds like, but a few months ago, some Slovak musicians broke through the Iron Curtain and escaped to New York City, bringing with them what they call rock music. To bolo ako prvý kontakt s publikom americkým. Taká zaujímavá situácia. Vtedy sme my s Ďusom ako robili v továrni, sme balili podprsenky a také veci, čo boli vyrobené vo Filipínach. My sme potrebovali nejakú robotu, aby sme z niečoho, čoho mali platiť rentu. A najväčšia sranda bola, že na druhý deň sme došli do roboty a všetky tie ženy, čo tam robili 30 rokov, čo vy tu robíte, však vy ste hviezdy, lebo sme boli v televízii, v novinách. Ako. Robil som interview. Takže keby som, stále sa ma pýtal na otázky politické, ja viem. Ja som preto odišiel, aby som o tom nerozprával. A to bola práve tá chyba, lebo potom sme pre nej neboli zaujímaví, lebo taký kapiel, ako sme boli my, taký je tu 100 tisíc. The only thing they were lacking was a chance and a place to perform here. No ale potom sa to začalo iným spôsobom rozvíjať. Ja som došiel do LA, lebo ja som vždy chcel ísť do Los Angeles. A keď som utekol, tak som bol v tom rozhodnutý, že idem do Kalifornie, som zobral len trička.
No a v New Yorku som ostal, lebo moja sestra bývala v New Yorku, vtedy bola legálne vydatá. Ma poprosila, že mohla by som ostať tu, no ale vydržal som len 2,5 roka. Bolo mi poprvé zima a podruhé ma to stále ťahalo do Kalifornie. Lebo to, aj tá muzika je veselá, aj je taká táto príroda. Ja, jak som hovoril predtým, ja píšem muziku veselú. Na chlapci ostali tu. On stále proste chcel len s tou muzikou sa živiť a proste dokázať sám sebe, že je dobrý a že sa uživí aj v Amerike. No tak chlapci ostali tu, bohužiaľ, a v podstate kapela sa rozpadla. Toto je moje kráľovstvo, týmto sa živím teraz. Môj otec bol stolár, samozrejme to bola posledná vec, čo som chcel robiť. Vlado bol vždy viacej, on bol vždy ten talent ako, a on sa nechcel ničím iným živiť, len muzikou ako správne so svojím talentom by sa mal ako, čo bolo dobre rozhodnutie pre ňo. Ja som si to nemohol dovoliť urobiť, ja som nevidel, že ja mám v tom nejakú budúcnosť, ja som nebol tá kategória, ale bolo dobre, že sme sa rozišli v tom smere, že on išiel po svojej ceste, vyskúšal a hral po Amerike na všetkých iných možných miestach. On videl realitu svoju a ja som videl realitu moju. What happens in Vegas? What happens in Vegas? What happens in Las Vegas? What happens in Vegas? I said, what happens in Vegas? It gets email home. Keď sme utekli, sa nám snívalo, že sme niečo zabudli a šli sme späť. No a nemohli sme sa dostať zase späť von. No a našťastie, každý sa zobudzal spotený, ale šťastný, že to nie je pravda. A odkedy som tu, ten sa nemal. Vlado, keď začal hrať tam medzi úplne špičkými profikmi, tak nemu už nestačili tí muzikanti ako kapely, že len, že dojde tu sa nacvič, už potrebuješ zohrať tých muzikantov, lebo Vlado, keď vo Vegas, že to hrám s takou kapelou, s takou, ja som ako, čo neviem, či hovorí pravdu, nehovorí, lebo to boli také bombastické mena všelijaké, nie? Akože ešte s nimi nikdy nehral, nie? A teraz sme tam došli a to zložili ako mrkneme, nie? A hrali. A teraz hrali normálne, perfect, a Vlado tam ešte dirigoval nemu a sola. Original song written by myself. What happens in Vegas? You know what? It gets email home. No kapela bola perfektná, ale čo ja chcem povedať, že tí muzikanti, ty sa ešte so mnou bavili, že je, že ten, že akože jazzy, lebo oni tam volajú jazzy, akože jazzy, fantastický muzikant, že to nie je normálne, že ani sme necvičili a hneď zvolia išiel. He came in with a keyboard on his arm. How long we was there? Week, 2 weeks? Yeah, well, I joined your band and we played like 3 hours later. Yeah. And the thing about it was that we were like, hey man, we're not gonna get anybody gonna learn all this material, because that show was pretty intricate. If you see, we are the original Cornell Gunter's coasters, that's we have a lot of imitators, but our show is pretty intricate in terms of the arrangements. And my brother here came right on in, and he is my brother. He was born in daytime, I was born at night, you know. So. ja som pýtal, že vlastne však to boli jej skladby, a že Vlado, že ak si mi šlápeš, no čo ja viem, tak sme sa niečo dohodli a to už, vieš, ak to už máš, tak tí jazzisti, to už máš v srdci, vieš, akože. And he gave this to us, and right now this one of the hottest song that we done on the show. Yeah, you here? Oh, heaven! Yeah. Oh, it's great. Yeah. Come on. Yeah. Oh, yeah. Yeah. We call him Jazzy in Vegas. Yeah. They call him Blotty back where you're from. Yeah. Uh-huh. I love this song. Yeah. He said, you got to do this song, and we do it. We put the steps to it, too. Yeah. Vlado je vynikajúci kapelník, ale pre ňoho pracovať je tvrdé, ako je veľmi ako vyžaduje si od ľudí ako určité kvality, takže je dosť ťažko pracovať pre ňoho, keď niekto nemá ten talent, aký by on chcel mať, ale čo sa týka profesionalizmu a tak ďalej, tak to nemá chybu ako. Right now, underlay. Come on. Your love is heavenly, baby.
kiss filled with tenderness. It's filled with tenderness. I want all that I can get of your tenderness. Come on, get to do this. Just like showers. V New Yorku som sa naučil, že kde sa zháňajú kšefty pre muzikantov. Sú také ofisy, kde sa dojde a tam sú inzeráty, že kapela hľadá basistu, speváka, alebo opačne. Predtým, než ma zobrali do tohto štúdia za mňou, Sunset Sound, kde sme cvičili a nahrávali, a pýtali sa, že no ale táto muzika je platená, že prečo neviem, budeš hrať, ale že dostaneš doma plat. Ja hovorím, áno, ale musí sa mi páčiť. Keď sa mi nebude páčiť, nebudem hrať. No a to asi vlastne urobil to, že ma zobrali do kapely. Tá kapela bola Arkenstone a bola to tretia kapela management Dan Ardyn, ktorý mal Black Sabbath, Air Supply a nás. My sme hrali asi 3 mesiace ako predkapela pre Black Sabbath. Keď som sem došiel, že tu na fakt tí muzikanti sú nenormálne dobrí, akože by som, už som došiel neskoro, som mal v podstate 29 rokov, keď som sem došiel, a keď tu vidíš tých 20 ročných ako virtuózov hrať a tak ďalej, som si uvedomil, že nemám šancu, ako sa dostať na tú úroveň. Keď sme došli do New Yorku, tak sme povedali, že nahráme jednu platňu ako z tých starých vecí na pamiatku, a išli sme do štúdia Monkey Hill vo Flushing, New York, kde sme za 8 hodín nahrali celú platňu. Lebo tí boli o to šokovaní. My sme došli, nahrali to naraz, naspievali, zmixovali a išli sme preč. Vydali sme 1000 platní a to sa popredalo tu a prepašovali sme zopár na Slovensku. Tak to bola jediná platňa naša, čo sme mali spolu. Keď som videl túto slobodu a jak tu ľudia žijú, tak som si povedal, že radšej budem robiť hocičo v Amerike, ako byť hviezda na Slovensku. A doteraz to tvrdím, lebo podľa mňa ten život je krásny a krátky, tak si to treba užívať. A pre mňa sloboda je všetko. Oceán milujem, lebo sa tu cítim strašne maličký a nepodstatný, ako som hovoril. Narodil som sa pri vode, pri Dunaji. Strávil som veľa času na Žitnom ostrove, kde som chytal ryby v bodíkoch. A potom som býval na Long Island, na Manhattan a na Cocoa Beach. To boli tri ostrovy. Určite skončím niekde pri vode. Ešte neviem kde, ale bez vody nemôžem žiť. Po tých 6 rokoch v Hollywoode som dostal kšeft na Floride, na Floridu. Odišiel som tam a 4 roky som strávil muziku, som písal pre NASA a Disney. No a potom som dostal zase ponuku do Hollywoodu robiť muziku k filmu.
Ten Hollywood ma sa vždy priťahuje späť. A okrem toho filmu, čo som skončil za 2 roky, som potom robil muziku detskej televíznej show Cory the Clown. A sme to natáčali v starých Charlie Chaplin studio, Reali studio, čo sú za mňou. A tu som strávil 4 roky. There is grain, what you find in bread and rice. SpaghettiOs, tortillas, see, that's nice. I don't understand that. I was waiting, I was doing the sound in the office. Uh-huh. We're walking with the midget to go sing between the shots, and he was up to my knees, And but he's been in a lot of big films. I just saw him also. I just saw him in, remember that movie Water for Elephants? The Robert Pattinson guy. He was the midget they threw off the train. Yeah, he's everybody up. Mark's a great actor. But I couldn't understand on the shoot. So you were doing set up the scene. Yeah. I forgot which one. And the lights, you were sitting there for 4 hours. Okay, you would have set up everything and let's go. And then you shut the scene. It was 1 minute long. And everybody says, oh, this is great. Let's take a lunch. Good. I said, shit, if I did a music like that, I would never finish. Yeah, it was. It takes forever. It was a really rough shoot. And like I said, having all those musical numbers interspersed kind of in there where we'd have to stop. And then I'd have to think, how are we going to shoot this? How am I going to shoot this differently than the one we did before? So it was really all predicated on the props that were there were available to kind of do something with. I mean, it was fun. That's what we call. Ja by som sa z Ameriky, sa priznám úprimne, nehýbal do nejakého iného sveta, i keď tento svet dnešný je veľmi iffy. Ja som tam rád, aj keď nie som milionár, ale viem, kde som, viem, že čo môžem, čo dokázať a tak ďalej. God, you would just mix music in like an hour or two. I mean, it was amazing how you would just do it. Some people smoke pot so you can hear everything, but I don't. Jazzy. I don't know. No, I just hear the, when I listen to orchestra, I hear every instrument in my head. When I hear song, I can, program in my head somehow. I know it's God's given gift, I guess. I guess so. My gosh, because it was amazing. Everything that I learned from you, because I learned a lot from you, from mixing and music and even composing. You're very good. You're very good at what you did. You're blessed. We never finish it, though. Yeah, I know. And you know that you're always laid back and you always gave that chill. My husband is running around like a madman and you're like, who cares? I used to love that. I just have one thing to say about you, and I'm blessed to know you. Me too. I'm very happy. Let's get it on. Come on. That's love, baby. Let's get it on. Sugar. What's up, man? You look at you. I'm good, Bob. I missed the spot. Hrali pestičky, keď som býval na Slovensku. Teraz som ho stretol, bol môj spevák a pred dvoma týždňami sme mali number two in a smooth jazz top 40. Reverb Nation. Great guy to work with. Hell of a musician. Just very, very professional. And I used to be black. Nitpick. Don't do it like that. Don't do it like, to make it fun of you.
If he didn't see me, he thought I'm black. I'm pretty funky. You're not black? I'm fine, see? You're not black? I thought he was black. I thought he was black. See? No, real funky. Whether it's guitar, keyboard. Play the funky music, bass. My boy. Yeah, yeah, play the funky music. Fire. See? So I used to sing, when you walk and talk. And it really sets me off to for a long child. Yeah. That's back way back young. I was a kid. I'm Tony T, Mr. Jazzy Jazz. Ja už som mal pred sebou úplne iné výzvy, nejako. Potom som samozrejme robil, po námestíku som robil aj riaditeľa závodu, okrem Gábčíkova sme potom stávali náhradné riešenie, elektráren Čuňové, hotel Kartona, kopu iných stavieb, kde pre mňa to bola teda úžasná výzva. Ďakujem teda Bohu a životu, že som sa takéhoto niečo mal zúčastniť, lebo to už sa asi nezopakuje taká stavba, jak je Gábčíkovská elektráren, ale hodné dielo vôbec ako. Vymenil som Zlaté piesky za Lake Mead. Expresom na Zlaté piesky cestujem s ňou každý deň. V taške mám obed a plavky, konečne sa rozhodnem. Ahoj, ako sa volá? Si opálená, páči sa mi, vážne vravím jej, ona sa len usmieva. Aj ty sa mi páčiš, vravím jej, celý som z toho bez seba, celý bez seba. Wow. Yeah. Aha. Teraz vám ukážem, čo robím tu každý deň. Keď mám čas, prídem sem a krivím si svoju veľkonočnú večeru. Okay, here we go. Hey. Come on, babies. Samozrejme, náš najväčší hit asi 10 dekov tresky. Z jasných dôvodov, lebo to, keď sme hrali, tak každý spieval. A to je nádherný pocit, keď človek vidí, jak všetci ľudia spievajú zároveň s kapelou ako. Či to zmysel malo, že sme išli, tak každý to musí osobne. Pre mňa to zmysel malo, že som tu aj tam a tak, a že som vždy sa cítil slobodný občan. Ja som v podstate cítil aj slobodný, ako keď tu bol komunizmus, teda Husákov alebo jaký. To fakt ma nikto nestíhal, nikto, ja neviem, ako, že niekto hovorí, že musel som, ako, kto musel. V živote sa mi nestalo, že by za mnou niekto prišiel, aby som vstúpil do komunistickej strany. Nikde za mnou nikto neprišiel, aby som bol nejaký agent EŠTB. Ja neviem, jak tí ľudia k čomu chodia. Išiel som robiť na stavu železíc. Dostal som lopatu, mám stále rád. A proste to bola obava, že poškodím príbuzných. Na pracovnom mieste sa ľudia zaručili za určité veci za nás a tak samozrejme týchto asi poškodilo tiež, tak ospravedlňujem sa dodatočne po 35 rokoch. A teraz si myslím, že všetko je vyrovnané, všetky dlhy. Je to tiež tá mysle, je to vec ponímania, ak sa na to pozrieme. Viem si aj to predstaviť, že niekto sa izoluje vo svojej komunite a povie si, mne to stačí, ja nepotrebujem. Ale je to sloboda úplná? Ťažko povedať. V
prišla tá príležitosť ako s taktikmi hrať s Vladom a zabávať ľudí, to bolo absolútne to, čo chcem robiť stále. Emigrácia je veľmi bolestná, že ten človek sa už stáva do istej miery schizofrenikom a že žije dva životy a v jednej chvíli si myslí, že ten predtým bol lepší a zase v druhej chvíli, že ten teraz je lepší a utvrdzuje sa, že to rozhodnutie bolo správne. To si každý individuálne musí pred zrkadlom povedať sám, či sa nepomýlil. Stojím pri plote. Keďže život nie je vždycky jednoduchý a takisto som mal niekedy problémy, že sa to nedarilo, čo som chcel, tak keď som mal zlú náladu, som prišiel sem do Beverly Hills, aby som videl, čo by som mohol mať, keby som pracoval ťažšie a nevzdal sa svojho sna. No ale keď, že niekedy sa to stáva, že ľudia už nevedia, čo majú robiť, tento skočil do vody, vidíš ho? Všetko sa dá, keď človek ide za svojím snom. Ja sa nevzdám, až dokým nezomrem. Ten si nezakladá masku, keď treba, tak ti pomienie.